Drahí priatelia astrológie, toto je astrologický rozbor týždňa od 27. januára do 2. februára. Pozrieme sa do energii tohto týždňa. Ja mám pre vás úžasné správy. Tento týždeň bude naozaj prelomový, pretože máme toľko veľa udalostí, ktoré na nebi, ktoré ako keby dajú veci do pohybu a konečne po tom januári, kedy sme mali taký ako pocit, že nejakým spôsobom stagnujeme, spíme, ako keby taký zimný spánok, tak toto všetko v priebehu tohto týždňa pomaličky začne opadať, veci sa začnú dávať znova do pohybu a toto neskutočne dlhé obdobie stagnácie pomaličky končí. Prečo je tomu tak? Najdôležitejšie udalosti tohto týždňa sú 28. útorok Merkúr, planéta komunikácie, výmeny informácií, obchodu, cestovania, vstupuje do znamenia vodnára, kde sa cíti veľmi dobre, pretože vodnár je veľmi spojený s logikou. A tam sa ten Merkúr cíti naozaj veľmi dobre, môže logicky uvažovať, nie je ovplyvnený nejakými zbytočnými emóciami, zbytočnými citmi, zbytočnými ako nie je precitlivelý. Takže čo sa týka nejakého strategického plánovania, strategického rozmýšľania a logiky, budeme pod vplyvom tohto Merkúru vo vodnárovi a to nám vlastne prinesie aj nejaké úžasné myšlienky, úžasné nápady. Máme možnosť stvoriť niečo super, máme možnosť, že nám niečo proste napadne a jednoducho dokážeme to hneď aj presadiť do reality, pretože tradičný vládca vodnára je Saturn a to je planéta reality, štruktúr, disciplíny a podobne. Takže to je vlastne toho 28. Ten Merkur sa spája s Plutom, čož mu tiež veľmi pomáha. To je aj veľká intuícia. A veľká ako schopnosť proste dosahovať ciele, strategicky plánovať, fakt ako strategicky analýzovať a plánovať do budúcnosti. Takže ten Merkúr vo vodnárovi má úžasnú pozíciu. Ďalej. 29. máme novolunie vo vodnárovi. Celý tento posledný týždeň je nejakým spôsobom stále sa to točí okolo toho vodnára, pretože máme novolunie, Merkur vo vodnárovi a teraz aj Urán bude direktne, ale k tomu sa ešte dostaneme. Takže novolunie vo vodnárovi, ja rozmýšľam, že na toto novolunie spravím zvlášť video, kde bude ako podrobnejšie pôjdem do tých energií toho novolunia, ale toto novolunie, keď by som mala v skratke povedať, to je úplne úžasná príležitosť na zmenu. Vodnár je o zmene, o originalite, jednoducho o nejakých nečakaných úžasných prelomových zmenách. Prečo je tomu tak? Tomuto novoluniu veľmi pomáha konjunkcia s Plutom. Pluto je planéta transformácie. Pluto prirodzeným spôsobom nechá ako keby odplávať z nášho života to, čo už nám neslúži a čo už nejakým spôsobom proste nás brzdí v našom duchovnom raste, v našej transformácii. A ďalej toto novolunie je úžasne aspektované Jupiterom. Jupiter prináša veľmi pozitívne udalosti a všade, kde je zakomponovaný nejakým spôsobom Jupiter, tak Jupiter zväčšuje. Jupiter je planéta expanzie, rastu, duchovného rastu. Takže v podstate toto novolunie bude zosilnené tým vplyvom toho Jupitera. A v podstate my máme úplne úžasnú príležitosť spraviť veľkú, nečakanú, ale pozitívnu zmenu v našom živote. Ďalej. Deň na to už je štvrtok, 30. januára, sa Urán, planéta revolúcie, planéta zmien, šokov, takých ako zvratov, nečakaných udalostí, prekvapení, sa stáva direktným po dlhých mesiacoch. Čo to znamená? Urán, keď je retrográdny, tak jednoducho veci sa nepohybujú. Urán je o rýchlosti. Keď je retrográdny, tak veci sa ako nepohybujú. Tie zmeny prebiehajú viac menej v našom vnútri a nie sú také viditeľné jednoducho navonok.
Teraz, keď Urán sa stáva direktným, tak to znamená, že veci sa konečne dajú do pohybu a toto obdobie stagnácie, kedy sme ako pociťovali len nejaké zmeny v našom vnútre, sa začnú prejavovať aj navonok a ukážu sa v realite. Takže Urán direktný nám môže priniesť ako nejaké rôzne prekvapenia, zmeny, možno aj šoky. To je ako Urán je šoková terapia, ja tu stále hovorím. Urán je šoková terapia, nebojte sa prosím vás, budú to pozitívne zmeny. Takže Urán direktný nám veľmi pomáha, čo sa týka osobného rastu a zmien v našom živote. A tak ako Urán je o slobode. Oslobodzovanie sa od tých starých vzorcov, od toho, čo nás ťaží, čo už je tak ako... Už si hovoríme, že to už je proste toho moc. Urán, keď je direktný, jednoducho dokážeme sa odputávať a oslobodzovať od všetkého, čo nás brzdí. Ďalej. Veľmi pozitívny vplyv má trigón Slnka a Jupitera. Slniečko je vo Vodnárovi, Jupiter je v Blížencoch. Tento trigón je vo vzdušných znameniach. Trigón je vo vzdušných znameniach a v podstate, keď to je Jupiter a Slnko, to je jednoducho priateľskosť. Pocítime, navodí sa tak ako priateľská, nápomocná atmosféra, optimizmus. To je ako fakt proste optimizmus, životná sila. Chuť proste dosahovať jednoducho ciele takou hravou formou, zvedavou formou. Jednoducho to je Vodnár, Blíženec, to je o zvedavosti, to je o ľahkosti, ako ten vzduch proste, to je ľahkosť, zvedavosť. Chuť proste získavať nové informácie, chuť proste sa nejakým spôsobom spolčovať do komunít, vyhľadávať nejakých ľudí s podobnými názormi, s podobnými myšlienkami, alebo aj čerpať od ľudí s podobnými názormi a myšlienkami nejaké informácie, vďaka ktorým si budeme potom ako rozširovať obzory. Takže to je proste ako fakt o nápomocnosti a spolupráci hlavne. Pozor, spolupráca, to je veľmi dobré slovo. Ďalej, úžasný aspekt je konjunkcia Venuše a Neptúnu v rybách. Táto vodná energia nám prináša ako také viac spojenie sa so svojou ženskou energiou, počúvanie svojho vnútorného hlasu, intuície a taktiež obrovskú kreativitu. Ľudia, ktorí tvoria nejakým spôsobom, ja neviem, malujú obrazy, píšu básničky, tvoria nejaké diela, tak majú možnosť vytvoriť naozaj niečo úžasné. No a vlastne ešte tam je ten doznievajúci aspekt trigón Venuša Mars. O tom som hovorila vo videu na minulý týždeň. Takže v podstate táto Venuša Mars v rybách, to je ako o bezbrehej láske, oddanosti, obetavosti, láskavosti, chuti sa starať o tých našich milovaných. Taktiež to slnko Jupiter vo vodných znameniach. To je všetko ako napájanie sa, proste spájanie sa s druhými ľuďmi a jednoducho nejako proste, že ideme spolu riešiť problémy. Že jednoducho není som to len ja, sama, ale poďme jednoducho spolu proste vyriešiť nejaké problémy a poďme spolu vytvoriť niečo úžasné. Poďme si pomáhať. To sú proste tieto dva aspekty, ktoré jednoducho nádherne spolu harmonizujú a vytvárajú tu takú ako úžasnú atmosféru proste o tej láskavosti, nápomocnosti. Ďalej. Ten Urán, ako sa stal direktným, tak v podstate počas celého tohto budúceho týždňa bude nádherne pomáhať tomu retrográdnemu Marsu v Rakovi, týmto sextilom. Ten Mars v Rakovi, ja o tom hovorím už asi v každom videu, lebo už to dlhšie trvá. Je retrográdny a je v Rakovi a jednoducho je vo veľmi ťažkej pozície. Mars vyjadruje našu chuť dosahovať ciele,
ovplyvňuje naše akcie, konanie, rozhodovanie, naše činy, na základe čoho sa rozhodujeme, na základe čoho konáme, ako konáme, akým spôsobom. Mars je proste bojovník, v horoskope je to mužský princíp a ukazuje na to, že keď niečo chcem, takýmto spôsobom si za tým idem. No a on v podstate v tom rakovi má veľmi sťaženú pozíciu, pretože jeho vládcom je Luna, ktorá každé 2-3 dní mení znamenie. Takže v podstate naše akcie a činy v tomto období závisia od našeho momentálneho rozpoloženia a od našej momentálnej nálady. No a teraz tomuto chudákovi Marsovi pomáha tento Urán, ktorý je direktný, sextilom. Čo znamená tento aspekt? Tento aspekt znamená, že ak ste pocitili obdobie ako stagnácie a jednoducho, že tie veci sa nehýbu a je to pomaly a sa to len vleče, sa to ťahá, tak teraz príde ten Urán a jednoducho do našich životov prichádzajú náhle nečakané zmeny, náhle udalosti, náhle prekvapenia. Jednoducho niečo sa ťahá, hej, a teraz nevieš a už ako proste nevieš, nevládzeš a zrazu sa ako niečo stane. Niečo sa stane a kompletne to zmení proste celú situáciu a tvoj pohľad na tú situáciu. Takže v podstate jednoznačne v priebehu tohto týždňa sa to obdobie stagnácie končí a veci sa dávajú do pohybu. Ten Mars bude retrográdny ešte tuším do 24. februára. Takže ešte v podstate chvíľočku musíme vydržať, kým sa ako tie veci totálne rozpohybujú. V priebehu toho februára sa potom aj Jupiter stáva direktným, aj ten Mars a v podstate v priebehu toho februára už naplno pocítime tú energiu. Jednoducho toho, že tie veci sa dávajú do pohybu. Každopádne 29. januára taktiež lunárne uzly vstupujú do osy ryby Panna. A v podstate tie lunárne uzly nám ukazujú na to, čomu by sme sa v tom období mali venovať a čo by sme mali vypustiť z našich životov. Ten severný úzol v tých rybách znamená, že by sme sa mali venovať, rozvíjať svoju intuíciu, počúvať svoj vnútorný hlas, naučiť sa ako fakt dôverovať proste tej intuícii a tomu vnútornému hlasu. A viac dôverovať v dobro ľudí a jednoducho možno aj niekedy uniknúť do toho sveta fantázie, pretože fakt to nie je niekedy zlé, pretože jak je tá doba strašne rýchla a jak proste sa všetci ponáhlame, tak jednoducho, keď si nájdeme priestor na ako fakt kľud a stráviť trochu čas v samote a sám so sebou a jednoducho ponoriť sa do toho svojho vlastného vnútra a ja neviem, niekto medituje, niekto číta knižky, niekto štrikuje, je to individuálne, ale proste ako fakt sa ponárať do toho svojho vlastného vnútra a stráviť ten čas sám so sebou, tak jednoducho aj to je spôsob, ako duchovne rásť. Pretože fakt sa ako uzavrieť, vytvoriť si ako nejakú ochranu proste pred tým okolitým svetom. A ako niekedy aj uniknúť fakt z tej reality. Nie teda, že ako úplne, že proste, ja neviem, týždeň byť zavretý niekde v tme, hej. Ale fakt ako nájsť si počas dňa, ja neviem, 20 minút alebo koľko na to, aby ako boli ste fakt proste sami so sebou. To vlastne nám hovorí ten severný úzol v tých rybách, čomu by sme sa mali venovať. Na ten južný úzol ja ho tu nemám, ale on je vlastne hneď oproti. V tej panne. To znamená, že čoho by sme sa mali pustiť. Čo by sme sa mali odpútať. No a tieňové stránky panny sú ako prílišná proste kontrola a zameriavanie sa až prílišné proste na detaily a ako rýpanie sa v tých detailoch. A jednoducho perfekcionizmus.
Takže my bychom jako fakt v tomto období, keď budú tie lunárne uzly na tej osi ryby panna, mali bychom sa odpútať jako od toho perfekcionalizmu, od tej kontroly. Mali bychom ísť jakože od kontroly k dôvere. Takže v podstate prirodzeným spôsobom sa ako naučiť dôverovať tým ľuďom. Nech to je ako hocikto, môžu to byť, ja neviem, tvoji rodinní príslušníci, môžu to byť tvoji zamestnanci, môžu to byť tvoji nadriadení, všeobecne ako ľudia v tvojom živote. Tak by sme mali ísť ako od tej kontroly, od toho perfekcionalistu, od tej ako prehnanej dokonalosti a od toho ako úžasného, perfektného svetu by sme mali ako fakt ísť proste k tej oddanosti, k tej dôvere a k tomu ako nič na svete nie je dokonalé. Nič na svete nie je dokonalé a práve to je na tomto krásne, že všetko je originálne. Pretože nič nie je dokonalé. Každý sme individuálni, každý sme ako autentický a jednoducho fakt ísť proste k tej autenticite. A byť aj k sebe, jako nebyť k sebe až tak prísny, nemať také vysoké nároky a očakávania na seba. Takže fakt ísť jako preč od tej náročnosti a od tej kontroly, od toho perfekcionizmu a skôr sa uberať tou cestou tých rýb, že jako fakt prostě plávať s prúdom, naučiť sa plávať s prúdom a ako prispôsobiť sa aj tej situácii. No tak keď niečo prostě teraz nejde, tak jednoducho možno to pôjde zajtra a jako, takže takýto nejaký prístup. No a vlastne toho 29. januára taktiež začína čínsky rok, nový čínsky rok podľa čínskeho lunárneho kalendára. A roku 2025 to bude rok dreveného hada. No a vlastne ten had je o tvorivosti, o intuícii a o veľkej jako had je prostě symbolom transformácie. Transformácie, múdrosti, intuícií. A v tomto roku dreveného hada by sme sa jako mali zameriavať na, aj keď niekto niečo chce dosiahnuť, tak by sa mal zameriavať ako na také strategické plánovanie a jednoducho budovanie si toho krôčik po krôčiku. Ten rok dreveného hada nebude o nejakých rýchlych prostě viditeľných výsledkoch, ale skôr o takom jako krôčik za krôčikom pomaličky si to plánovať jedno po druhom a strategicky si to plánovať. A hlavne aj o múdrych rozhodnutiach. Dávame si pozor jako fakt prostě pri tom, keď sa budeme rozhodovať, aby sme sa jako fakt mudro logicky rozhodovali. Takže to je vlastně ten rok dreveného hada a to drevo mu tam vlastně dá jako, pridá mu tam aspekt tvorivosti a harmonie. Takže v podstate v tomto roku dreveného hada máme jako fakt prostě úžasnú príležitosť vytvoriť jako harmóniu v medziludských vzťahoch, alebo teda vo vzťahoch s našim okolím, či už to partnerské, pracovné, rodinné vzťahy, priateľské taktiež. Takže máme jako úžasnú možnosť vytvoriť harmóniu. A máme úžasnú možnosť stvoriť, ale pomalším spôsobom. Že ty výsledky budú stať za to, ale môžu sa dostaviť pomalšie. Takže v podstate to je ten rok hada 2025 a ono to jako úžasne prostě všetko spolu harmonizuje. Ten rok toho dreveného hada, tie lunárne uzly, ten nov vo vodnárovi, ten direktný urán, ono to nádherne spolu harmonizuje. A ja teda som konečne šťastná, že som vás mohla potešiť nejakými príjemnými správami, že konečne jednoducho niečo sa začne hýbať, niečo sa začne prostě pohybovať smerom dopredu. Aj keď možno ešte pomalšie, ale isto. No a všetkých vás by som chcela srdečne pozvať do kurzu astrológie, ktorý som pre vás pripravila. Pripravila som kurz astrológie pre začiatočníkov, aby sme teda išli hneď ako proste od začiatku všetci spolu.
Tento kurz je určený pre ľudí, ktorí nemajú vôbec žiadne znalosti v astrológii alebo ktorí majú nejaké základné znalosti v astrológii. V priebehu kurzu si rozoberieme znamenia zverokruhu, planety, domy v horoskope, aspekty. Naučíte sa čítať svoj vlastný horoskop. Domenou tohto kurzu je individuálny prístup. Ja vždycky hovorím, aj konzultácie, aj kurzy. Individuálny prístup je esencia úspechu. Nie je nad to, keď sa ti ten človek, ktorý ťa nejakým spôsobom vzdeláva, individuálne venuje. Čo to znamená individuálny prístup na mojich kurzoch? Moje kurzy budú prebiehať online formou prostredníctvom Google Meet. Budeme sedieť v uzavretej skupine, v uzavretej VIP skupine, kde ja budem priamo prednášať nejaký čas na začiatku a potom budeme mať veľký priestor na vaše otázky. Ten kurz nie je úplne časovo obmedzený. Začiatok kurzu je o 18:00, ale koniec kurzu nie je obmedzený. Ja budem s vami sedieť dovtedy, dokiaľ budete mať otázky a budeme rozoberať vaše horoskopy. Takže v podstate v cene kurzu máte rozbor vašeho horoskopu. Ten kurz začína 8.3.2025, to je v sobotu, a bude rozdelený do 4 online stretnutí každú ďalšiu sobotu. Takže v podstate 4-krát online sa stretneme a budeme konzultovať o vašich horoskopoch a ja vás prevediem základmi astrológie úplne jednoduchou formou. Nemám rada, keď je niečo príliš komplikované, preto som sa rozhodla, že vás úplne jednoduchou formou prevediem základmi astrológie a v podstate podelím sa s vami o moje tajné poznatky a vedomosti v astrológii, ktoré som nazbierala počas 3-ročného štúdia astrológie a prečítala som fakt strašne veľa zahraničnej literatúry, pretože v tej zahraničnej literatúre sa jednoducho dočítate toho viac a aj ako detailnejšie. A taktiež moje skúsenosti pochádzajú aj z konzultácií s klientami. Takže odtiaľ mám veľa vedomostí, o ktoré sa jednoducho teraz s vami chcem podeliť. A veľa z týchto vedomostí nezverejňujem na mojich sociálnych sieťach ako v podobe tých príspevkov. Pretože niektoré tie informácie sú ako dosť citlivé, narážajú na také dosť citlivé témy. A preto by som sa o tieto tajné informácie, ktoré mám zozbierané, chcela s vami podeliť v priebehu mojich kurzov v astrológie pre začiatočníkov. Takže, kto má záujem o kurz astrológie alebo konzultáciu so mnou, tak všetky potrebné informácie nájdete na www.astromichaela.sk. Moje webové stránky máte vždycky aj pod videom, takže bežte si tam zarezervovať miesto v tom kurze a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Ahoj!